Video z nejakej mobilnej hry, čo som random našiel, ok? Je to vlastne Squarebeard, nebojte, nemám ani jeden level nahratý, takže asi tak. Takže môžeme začať video, takže dobre, dám tap to restart a ideme. Takže, ok. Hej, musím sa takto vystavať, aby sme neumreli. Moja taktika je dať čo tam toho najviac. Hej, proste pochopíte počas toho, ako budeme hrať. Ako môžete vidieť, ideme na ďalší level. Túto hru som videl v reklame, takže som sa stiahol, lebo som nemal čo robiť, takže som si povedal, že z toho to by mohlo byť dobré videjko. Tak som si ho teda stiahol. Verím, že by to mala byť trošku rageovačka, takže uvidíme. Ja dúfam, že nie, lebo ja keď rageujem, tak to nechcete vidieť, hej, to poviem na rovinu, že OK, ja budem radšej, toto je na istotku, ja idem, hej, že ja pôjdem takto. To bude ťažšie, logicky. Ja to nejdem teraz ešte hodnotiť, ešte nevieme, že či je to dostatočne dobrá hra. Volá sa to Squarebeard, ako zaujímavý názov, ale vyzerá to tak, že to je žočka ani není. Hej, a tam idem unlocknúť všetko. Máme nejaké coiny, ale to nie je zaujímavé, ja chcem lepšieho vtáka. Aha. Môžeme mať takéhoto. Môžem tu mať aj Thanosa. Ja tu môžem mať Thanosa, ľudia. Tak to ešte v dnešnom videjku budeme mať. OK, môj vtáčik bude musieť teraz sa veľmi zväčšovať. Preboha, rasť. OK. Je to v Chile. Dal som to. OK. To nechceme. My chceme iba Thanosa asi. V ďalšom dieli, ak budete chcieť, tak bude mať Thanosa. No, dobre. V ďalšom dieli bude Thanos. Tento ma môže takto zabiť. Dobre. Tak, ja som vravel, že moja taktika je, že sa vystáva čo najvyššie. To by som aj mal robiť. Takže hop. Aby som bol v bezpečí, viete ako. Lebo čím ste vyšší, tým ste viac v bezpečí. No. Mal som pravdu. Zasa chcú, aby som to hodnotil. Keď mám vypnutú Wi-Fi, ináč by tam bolo quintillion reklam a nedával som pozor a umrel som. Čiže asi tak. No, myslím si, že by tu bolo quintillion reklam. Stále chcú, aby som to hodnotil, ale ja nerad hodnotím hry takto hneď na začiatku. Keď som tu na... Dneska by som chcel dať... level 200, presne tak, áno. Ale nie, sme už na level 9, sme dokončili minihrad, no tak sa zahráme, nie? Tak, ako mám dosť veľa coinov už, ale stále som, tak super. Stále som nedostal toho vtáka, čo potrebujem. Nechcem Thanosa, dávaj. Dobre. Už by som mal dávať väčší pozor. Takže viem, už to sa mám zväčšiť. No je to nepríjemné, že to sa netreba až tak zase zväčšovať a zase niekedy sa treba veľmi zväčšiť. No, takže ja idem na istotu. Ja sa zväčším normálne, že takto. Ja sa zväčším takto. Takto, áno, presne takto. Ja sa budem udržovať vo veľkej veľkosti. Lebo je to najlepšie, čo ma napadá. Dobre, ďalší level. Úplne... Čo je toto? Môžeme jasne také cesty, ako to bude vyzerať. Ja mám... Čo je toto? Preboha, to čo je? Čo to je, ľudia? Ja toto nepoznám, ja toto hrám prvýkrát v živote. Tam môžem získať asi nejaké 10. What? OK. Ja chcem toto. Toto ja potrebujem. Toto chcem. Ja potrebujem Thanosa.
keď nebudem mať Thanosa, tak umriem. Už nebudem mať môj život význam. No, dneska by som chcel dať taký level 20, dajme tomu, alebo 30. To uvidíme podľa toho, koľko budeme mať času. Alebo sa ešte dneska potrebujem si pretočiť iné videjka. To sa môže takto už zvyšovať. U kobra, salamandra. To bude takéto už, hej. To by mi nemalo robiť problém. Podľa mňa v tejto hre je veľmi dôležité udržovať, aby som bol vo veľkej výške. Mám nejakého vtáčika iného. Počkaj, wait. Počkaj. To môžem počať Donalda Trumpa, preboha. No kde je? Počkaj, ja som asi preskočil, nie? Počkať, kde ho mám, toho vtáčika? Tu na je. Jo, ja vyzerám cool, ľudia, yes. Nikdy viac cool som nebol. Ty kokos. Ľudia, toto si zaslúži gigantický like, preboha. Aký som cool, a ja som cute aj k tomu. Kuknite na mňa, preboha. Oh my god, som cute. Čiže asi tak. OK. Sme tu. Mám ďalšieho vtáčika, alebo čo? Čo odo mňa chcú? Čo odo mňa potrebujete? Veď ho mám. No a? Akože si môžem kúpiť ďalších, ale nechcem ďalších. Keď už tak si našetrím na tohoto. S korunkou, nie. Neviem, ako si našetrím. Na tohoto si našetrím, ten vyzerá dobre. Ale tento vyzerá pekne. A potom v ďalšom dieli bude Thanos. Budem Thanos a lusknem a celú cestu budem mať voľnú. Dobre, toto bolo veľmi tesné, ale... Aha, super. Umrel som. Dobre, ja idem, toto bude moja taktika, hej. Proste budem takto rásť. Hop, budem takto rásť. Hej, proste, čím vyšší som, tým je to lepšie. OK. Nemôžem hlavu naraziť, OK. Bum, OK. Rýchlo sa čo najviac zväčšiť. OK, to čo je? Čo? No, každopádne mám z toho veľa coinov. 982. Newbert, ale ten sa mi nepáči, on je brutálne hustý. Hustý, akože je taký drsný. Ja potrebujem dať čo viac cute. Ukáž tu, no, to mám, tak vyšlo. Dobre, to bolo strašné. 982 si tam stále si môžem kúpiť nejakého nového vtáka, ale ja to nepotrebujem. Ja som Thanosa. No, už som Thanos XD. Dobre. Už sa takto pomaly, ale isto zväčším. To bolo len tak. Takto. Netreba byť ani príliš veľký, aby som náhodou hlavou nenarazil dakam. Hop. OK, toto by nemal byť žiadny problém. Áno. Hop. Nič. Nevadí, som tam mohol byť nejaký tier alebo čo, neviem. 1200. OK, takže môžeme si... Ježiš, ja som si ho veľmi... Nevadí. Tu ide takýto tejpeček, hop, zlý. OK, tu máme, tu by mali. To rýchlo naklikám, aby som... Rýchlo. Tak, dobre, je to chill, je to zatiaľ chill. Dobre, tak to není chill. OK, ale ja si môžem kúpiť svojho obľúbeného, ktorý sa mi tak páčil. Ukáž sa. Presne tak. A mám ho. Teraz vyzerám cool. Prečo som do toho investoval 1000 coinov, pre boha. Nevadí. Vyzerám pekne, hej. Buďme k sebou príjemní.
OK. Zatiaľ je to chill. Dobre, sa dám takto a čo najviac coinov poprosím. No, nič čo teda nebolo extra. Fúha, už sme na leveli 19 a tu nás kapínam ako pán. Toto je brutálne, musíte veľmi naklikať rýchlo. Je to že niekedy také ochlp, aby ste to stihli naklikať. Toľko, čo potrebujete. To nie je. Dobre, ja tieto sa nejdem trápiť, ja idem takto. No. Toto je taktika, hej. Takto, hop, dobre. To budem prispôsobovať. Tak to môžem držať. A budem rýchly, akože rýchlo, no. To je dobré, nemusím klikať. Tak. Toto je moja taktika. Tada. Je level 20, dal by som ešte do 25. Tak. Hop. Už viem ako na to. Tak. Neviem. Dobre, takže teraz to chce do 3 blokov. Preboha ľudia, to je hrozná hra. Do dvoch. Dobre. Aha, tam je orol. Alebo čo to bolo, ten vták hnusný. Ako, ja som tiež vták, ale ja som kuriatko, alebo čo to som. Ja nie som žiadny hnusný orol. Už to začína. Toto nebol dobrý nápad točiť. Ježiša, v ďalšom dieli normálne sa dostane na level 40 a takto skapím, tam nechcem. Dobre, ja to idem zobrať seriózne. Toto bolo iba len tak zo srandy, hej, aby ste mali trošku rage. A ja akože, aby ste videli, že trošku rageujem, ale nie. Ja v realite som úplný pro, hej. Čo ste si mysleli o mne? Easy? Vôbec toto nebolo plánované. Dobre. Takže ja rýchlo takto budem musieť sa zväčšovať a zmenšovať, aby som mohol takto tu získať čo najviac coinov. Sice som ich veľa nezískal, ale to nevadí. Dobre, ja musím používať to, že môžem držať a ma to rýchlo zväčší. No a hop, dobre, toto už je výhodnejšie. Je to výhodné, ako nebudem vám klamať, vyplatí sa to. OK. A ten orol ma trošku štve, hej, ako nemám ho rád. Lebo ma to dosť menší. Ale tak niekedy je to dobré, keď vás to zmenší, lebo vám to môže potom zachrániť aj život. No, dobre. Teraz sa mi darí, ako celkom som dal jeden level jak nič. Som umrel, takže chvíľku. OK, ľudia, dal som mini strich a stala sa vec, ktorú nikto nečakal. Umrel som prekvapivo. Nikto to nečakal. Nedostal som sa ďalej, nebojte. Umrel som. Teda, vlastne moment, ten strih mal slúžiť na to, aby ste to nezistili, no tak nič. No, každopádne, ja tu celkom, už som sa to trošku naučil, ako môžete vidieť, že to není ani také easy, pre Boha. Sú to dejú divné veci. Tak, OK. A je to, a ideme do 24. levelu. Ja to nekomentujem už ani. Dobre, takže takto, toto. To bolo veľké. Prežil som to. Ja už na túto hru nemám nervy. Skoro 0. Dobre, takže hop, urobím kúzlo, hop. To bolo perfektné.
A teraz všetko môžem distrojovať. Ja už nechcem umrieť. Ja už v tejto fázi nechcem umrieť. Yes, mám to. Ideme 25. level, dobre, wow, to teším. Dneska to dám do 25 ľudia, áno, správne, áno, presne, do 25. Vôbec to nebude hard, vôbec. Ale nie, tam vidíme, že ako som ďaleko v tom leveli a už je to v pohode, hej. Už sa blížim ku koncu, dúfam, že tam zase budú tie pichlieči, no. Áno, dobre. Ja už som sa v túto hru naučil hrať, hej. Bum, bum, bum. Dobre, ale trošičku už by som aj potreboval. Takto sa hrá tento level, prosím. Pekne, že iba takto držíte a idete. A máte veľa coinov všetkého, dobre. Ešte som prekonal 26. level, alebo nie, 25. Teraz pôjdeme na 20. Teraz budeme mať level 26. Ale to si necháme na ďalšie videjko. Takže ďakujem, že ste pozreli. A zanechajte like, odber, subscribe, vždy už to poznáte. A vidíme sa v ďalšieho videjka. Takže čus. A majte pekný deň.